Na rade sú správy v slovenskom jazyku, nech sa páči. O 15. hodine bola aktualizovaná stránka covid19.rs, podľa ktorej v Srbsku za posledných 24 hodín bolo testovaných 5998 občanov, z nich 105 malo pozitívne výsledky. Vynikajúcou správou je, že za posledný deň na koronavírus nezomrel ani jeden pacient. Hospitalizovaných je momentálne 744 pacientov a 12 sú napojení na respirátor. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes lekárov a zdravotné sestry z celého Srbska, ktorí boli angažovaní v COVID-nemocniciach a poďakoval sa im za všetko, čo urobili v boji proti koronavírusu počas epidémie a mimoriadneho stavu. Poďakoval im za každý zachránený život a odkázal, že navždy ostanú hrdinovia našej vlasti. Ministerstvo vnútra včera vypísalo konkurs na zápis 1060 uchádzačov do Centra základného policajného výcviku, a to pre potreby všetkých 27 policajných správ v Srbsku. Záujemcovia sa môžu prihlásiť do 5. júna. Ako povedal podpredseda vlády a minister vnútra Nebojša Stefanovič, ministerstvo chce omladiť a posilniť policajný zbor. 510 kandidátov bude profesionálne trénovaných na plnenie úloh a povinností uniformovaného policajného služobníka na pracovnej pozícii policajt, 250 z nich na pracovnej pozícii dopravný policajt a 300 na pozícii hraničný policajt. Kandidáti budú mať na pohovore možnosť vyjadriť sa, o ktorú pozíciu majú záujem. Podmienky konkursu sú zverejnené na stránke ministerstva vnútra www.mup.gov.rs a aj na stránke Centra základného policajného výcviku www.copo.edu.rs. U centru sú dobri uslovi, dobri sú treneri. Najviše mi se sviđaju stručni predmeti koji su povezani sa našim radom na terenu. To su pre svega upotreba sredstava prinude, održavanje javnog reda i mira, suzbijanje kriminaliteta, policijsko ovlašćenje. Želeo bih da pozovem sve one koji imaju ovaj poziv u Srpsku da dođu, da se prijave, svi oni koji žele da služe Republici Srbiji, da se zajedno borimo protiv kriminaliteta kako bismo našu decu i našu zajednicu učinili bezbednijom. V utorok 26. mája sa v priestoroch Matice slovenskej v Báčskom Petrovci uskutoční slávnostná ceremónia odovzdávania symbolického šeku v hodnote 20 000 eur z rúk veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Fedora Rosochu do rúk predsedu Matice slovenskej Jána Brdku. Finančné prostriedky sú donáciou Slovenskej rozvojovej pomoci Slovak Aid, ktorá patrí pod Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, a peniaze budú využité v boji s pandémiou koronavírusu. Nad jazd medzi Novou Pazovou a Starými Bánovcami je od včera zatvorený kvôli dopravnej nehode, ktorá sa včera na tomto mieste stala. Kamión, ktorý na prívese prevážal bager, zachytil konštrukciu nadjazdu a poškodil tri nosné časti. Po obhliadke zodpovedných verejnokomunálny podnik Čistoča, ktorý má na starosti údržbu miestnych komunikácií, sa kvôli bezpečnosti účastníkov premávky rozhodol úplne zatvoriť tento nadjazd, takže je momentálne neprejazdný. Apeluje sa na vodičov, aby rešpektovali signalizáciu do sanácie nadjazdu. Po diaľnici smerom na Belehrad je doprava spomalená, dá sa prechádzať iba v jednom pruhu, ostatné pruhy v tomto smere sú zatvorené kvôli nebezpečenstvu opadania betónu. Dnes začali práce na obnove cestnej konštrukcie v časti mýtnej stanice Stará Pazova India. Verejný podnik Cesty Srbska oznamuje, že dnes od 15. hodiny zatvorili jazdný pruh v smere Belehrad Nový Sad a doprava sa bude odkláňať do pravého pruhu v protiidúcom smere. Podľa plánovaných odhadov práce by mali byť dokončené do 12. júna. Upozorňujeme vodičov, aby boli opatrní a aby sa riadili podľa signalizácie. Na území Staropazovskej obce počas predposledného májového týždňa napadlo priemerne 14 litrov dažďa na meter štvorcový. Najviac zrážok bolo v Golubinačkom Chotári okolo 16 litrov a najmenej v Podunajsku priemerne 12 litrov. Počas celého mája bol priemer 45 litrov na meter štvorcový, čo je polovica oproti storočnému májovému priemeru. Dažde potešili najmä poľnohospodárov, keďže jeseň bola suchá, v zime nebolo veľa zrážok a jar začala s deficitom zimnej vlahy. Potrebné by však boli častejšie dažde, lebo pôda je aj naďalej v hĺbke pod 10 cm suchá.
Verejnokomunálny podnik Čistoťa Stará Pazova organizuje zajtra 23. mája odvoz nadrozmerného odpadu z domácnosti v Starej Pazove. Ak máte doma nepotrebné veci, ktoré plánujete vyhodiť a nezmestia sa do bežného smetného koša, vyneste nadrozmerný odpad pred svoje domy v sobotu ráno do 7. hodiny. Pod týmto odpadom sa rozumie starý nábytok, bicykle, malé aj veľké spotrebiče, klietky, pece a podobne a nepatrí tu stavebný odpad. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny organizuje pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi v Novej Pazove. Akcia sa bude konať v nedeľu 24. mája od 8. do 13. hodiny v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva. Víkend bude všelijaký, v sobotu polooblačno, do obeda viac oblakov, po obede viac slnka, teploty od 11 do 22 stupňov a slabý vietor prevažne z juhozápadu. V nedeľu do obeda pribudne dážď, po obede už len oblačno alebo slabé mrholenie. Teploty v nedeľu od 13 do 23 stupňov a silnejší vietor pocítime zo severozápadu. A ešte zablahoželáme meninovým oslávenkyniam, dnes všetko najlepšie Juliám a Petrám, v sobotu oslavuje Želmíra a v nedeľu Danuša a Daniela, všetko najlepšie. Na dnes je to od nás všetko. Príjemný víkend, so správami sa prihlásime v pondelok.